Čaute motorajďáci, pozdravujem vás z Brezna, kde nám končí 6. ročník zimného stredka ľadových medveďov a ako možno viete, ja som dostal možnosť a príležitosť otestovať novú Afriku v zimných podmienkach. Takže prvýkrát na toto stretnutie ako Košičan som išiel z Bratislavy. Motorka tu stála a môžeme si predviesť zimný štart. Sám som zvedavý, ako jej to pôjde. Viete, že má litiovú baterku. Takže uvidíme, čo tam máme. Neutrálik. Čaute motorajďáci, pozdravujem vás z Bratislavy. Len pred krátkym časom, možno len pred hodinkou, sa podarilo Honde zosadiť z trónu po mnohých rokoch KTM-ku na Dakare a ja už mám za sebou motorku Africa Twin, ktorou nemohlo to ani lepšie výjsť, pretože som si ju práve prevzal tuto v Bratislave a vyrážam teraz ňou na zimnú jazdu, vyrážam znovu na našu akciu na stredko ľadových medveďov, ktoré je v Brezne. Ide to dneska celku fajn, Bratislava trošku prekvapila takým počasím, takou hmlou a tá namrzala potom na plexi, na prilbe, to bol 1 stupeň, ale teraz tu niekde za Nitrou sa oteplilo dokonca na 4 stupne a potom sa to začalo všetko topiť a tá voda začala kvapkať na mňa, ale inak to ide bez problémov. Musím povedať, že tá diaľnica je veľkou výhodou, pretože za hodinu som si pukol s prehľadom 120 km. Keďže na do Brezna chodím 5 rokov, stále som chodil z východu z Košic, tak tento luxus som nepoznal. Idem sa trošku zohriať, dať si nejaký čajík a budem pokračovať ďalej. Tak sme si pozreli ten zimný štart, videli ste, že to nebol viac menej žiadny problém, ale však nakoniec je to nová motorka. Bol som zvedavý na tú litiovú baterku, či je to nejako bude vadiť. Ukázalo sa, že nie. Tá motorka stála 2 noci tu. Nebola medzi tým naštartovaná, máme teplotu aj teraz pod nulou, v noci bolo nejakých minus 6-7 a videli ste, že ten štart ráno bol bezproblémový. O celej Afrike som vám už porozprával kopu vecí v tých predchádzajúcich videách, takže nebudem to tu na až tak do detailu rozoberať. Toto je štandardná verzia Africa Twin plus je nová Adventure Sports. Rozdiel je hlavne v tomto, že toto má tu menšiu nádrž a menšiu kapotu a celá táto verzia je urobená viacej do offroadu, viacej do odľahčená. Ušetrili sa kilogramy a je tá podsedlovka po novom, ktorá už je montovaná, kopu tých dobrých vylepšení a táto menšia Afrika je teraz ako keby viacej do toho offroadu. To znamená, že má aj toto nízke plexi, ktorého sa mnohí možno obávali. Ja musím povedať, že plexi mi vyhovovalo a poviem hneď z dvoch dôvodov. Prvý dôvod bol ten, že ak som z Bratislavy odchádzal, tak bola tá hmla a teplota okolo nuly. Hmla, slabá viditeľnosť a tak ďalej, ale to je veľa vlhkosti vo vzduchu. Jak som išiel, tá vlhkosť sa zrážala vlastne na plexi a namrzala ako na tomto plexi, tak aj na tomto plexi, na prilbe, čiže musel som si to utierať. Na prilbe to nie je až taký problém, pretože to si dáte rukavicou dole a vidíte, ale to som utieral každých 5 km tú namrazu. Ak by som tam mal vtedy to vysoké plexi, ktoré by mi mrzlo, mal by som väčší problém, pretože pravdepodobne by som cez to dobre nevidel a musel by som zastavať a utierať. Čiže svojím spôsobom som bol tomu rád. Ľudia sa boja, že na tom bude fúkať s týmto nízkym plexi. Neviem, či existujú horšie klimatické podmienky, ako boli tieto, teda čo myslím jazdu v zime. Bez problémov po diaľnici 130, šupol som naraz 120 km bez prestávky, išiel som 130 aj viacej ako 130 a nefúkalo na mňa. Neviem, ľudia majú rôzne predstavy o tom, čo je, že na mňa fúka a nefúka. Mnohí ľudia si dávajú deflektory, všetko možné a chcú byť akože úplne v závetri. Ja aj s touto prilbou, s štítom, pri tej 150-ke proste nehádžem to hlavou. Napriek tomu nízkemu plexi to funguje dobre, ja som s tým bol spokojný. Kto by nebol toho nadšenec, dá sa to zameniť, dá sa sem dať vysoké plexi z Adventure Sport, na druhej strane na Adventure Sport si môžete dať toto nízke plexi. Čo sa týka nejakej úpravy, jediné čo som mal, vidíte tieto rukavníky, oni sú pôvodne zo skútra. Keďže som išiel po tú motorku vlakom, tak som nemal čas ju nejako upraviť, viete, že zvyknú si ľudia všelijako zadeklovať, všetko možné. Neriešil som nič, sadol som na motorku úplne novú a prišiel som sem. Ochranu pred vetrom hodnotím veľmi dobre. Toto tu mi zabezpečilo, že mi teda úplne nemrzli ruky. Treba povedať, že nemá vyhrievané rukovete, napriek tomu tých 270 km sem som dal. Vravím 120 na šupu, bez problémovo. Cesty boli dobré, takže aj tie gumy samozrejme nie sú zimné, sú to tieto klasické mecelery, ale fungovali fajn. Samozrejme na snehu alebo na nejakom ľade je to problém, veľký problém na ľade, ale tie cesty boli v pohode. Takže ani s gumami som nemal problém. Nová Afrika je ľahšia, obratnejšia. Všetci, ktorí ju tu videli a si ju obzreli, si pochvaľovali a pozerali na ňu, že aká je menšia. Na prvý pohľad to hneď zbadáte,
a máte pocit z toho zasa menšej motorky. Adventure Sport je tá veľká mohutná záležitosť. Tu je tá menšia nádrž, napriek tomu som sem prešiel tých 270 km, ešte tam rezerva nesvieti, ale je to na jednej paličke. Priemernú spotrebu, keďže bola zima, mi ukazuje 5,4. Hovorím, že na tej diaľnici, kým som išiel zo začiatku v tej hmle, keď som sa bál aj tie námrazy a išiel som okolo 100-110, mal som tam spotrebu 4,8. Podľa mňa veľmi pekné číslo na kochačkovú turistiku. Potom, keď som už teda išiel tých 140-150, tak tá spotreba vystúpala na týchto 5,4 v priemere. Ale stále si myslím, že sú to dobré údaje. Motoricky, ten motor narastol len o 100 kubíkov, som to hovoril aj v tamtom videu, ale je ten motor oveľa živší, má väčšie také gule, má väčšiu takú ochotu ísť. Taký viacej fun faktor tam pribudol. Napriek tomu, že je motor väčší, tak je ľahší a celá motorka je ľahšia. Takže toto teda Japonci spravili veľmi dobre. Čo sa týka batožiny, originálny zadný kufor hliníkový, bol som veľmi rád, pretože sa dá zamknúť a je konečne veľmi pekne spravený. A páči sa mi aj tento nosič, ktorý táto Afrika dostala. Pri tom staršom na tom Adventure Sports bol ten nosič trošku menej praktický. Bol síce pekný, ale nebol taký praktický, čo sa týka toho, že sa na ňo ťažko montoval kufor. Bol to skôr nosič na rolku. Ja tu na za sebou som viezol ešte rolku s celou kempovaciou výbavou. Čo povedať k tomu zimnému jazdeniu? Nemám z toho ani veľa záberov. Nejazdil som tento raz s tou motorkou ani tu na tej trati, pretože motorka je nová. A ja mám isté zranenie kolena, takže toto boli tie dva hlavné dôvody. Na tej Sardinii som si s ňou vynikajúco zajazdil v teréne. Je to parádna rally motorka, z toho pekné zábery. Videli ste to, takže nemá to zmysel rozprávať. Veľmi dobre urobená ergonomia. Afrika má teraz už vyššie riaditka, táto verzia, rovnako ako Adventure Sports. Pri predchádzajúcej verzii iba ten Adventure Sports mali zvýšené, čiže podľa mňa ani na jazdu v stupačkách a tak netreba na tejto motorke dnes už nič upravovať. Je veľmi pekné to, že to tá Honda spravila tak, že v tejto motorke vychytala, ako keby počúvala všetkých tých zákazníkov a vychytala tie veci. Možno niekomu sa zdal výkon, polepšili výkon. Niekomu sa zdal na tej predchádzajúcej ten meký podvozok. Adventure Sports mala lepší podvozok. Dneska aj táto motorka má tvrdší a lepšie inak naladený ten podvozok. Je to štihlá, malá, obratná motorka. Táto verzia sa mne páči viac ako Adventure Sports. Nevadí mi ani tá menšia nádrž. Páči sa mi to nízke plexy. A je to tak viac pre človeka, ktorý chce do terénu. Športka je už proste, alebo teda adventúra, je už skôr viac na tú diaľkovú turistiku a vo dvojici. Ja osobne by som teraz, aj kvôli tomu, že tie motorky majú rovnaký podvozok, išiel do tejto verzie. Pri tom predchodcovi sa mi páčila viacej Adventure Sports. Tam sa ľudia báli toho zvýšeného podvozku, takže toto už je tiež minulosť a obidve tie motorky sú dneska rovnako vysoké. Nová Afrika je hodne zúžená, má nový rám, aj keď to tak nevyzerá, ale samozrejme aj tá montovaná podsedlovka je nová. A zasa tá motorka, nielen to, že to sedlo, v akej je výške, to čo hovorím, to je len číslo, ale keď je tá motorka hodne štíhla, tak to veľmi, veľmi pomôže. Za mňa teda vynikajúca jazda, prvýkrát som si teda absolvoval jazdu sem z Bratislavy. Je to iné ako ísť z Košíc, kde sa ide cez veľké kopce, cez Tisovec a kde je furt námraza. Z Bratislavy, aj keď je to viacej kilometrov, je tá jazda podľa mňa pohodlnejšia. V závere chcem poďakovať Honde za to, že mala tú odvahu svojím spôsobom. Nie je to úplne bežné a za normálnych okolností si novinári nepožičiavajú motorky v januári a obzvlášť, keď je sneh a mráz. A Honda sama ma oslovila s tým, aby som túto motorku zobral a aby som ju vyskúšal aj v týchto zimných podmienkach, takže ma to veľmi teší, že majú tú dôveru vo mňa a v moje jazdické schopnosti, že tej motorke teda nejako neublížim. Pevne verím, o chvíľku vyrazím na cestu domov, že to tak aj bude a že dnes tú motorku do Bratislavy zaveziem a že ju v dobrom stave, takom akom je, keďže je to nový cukriček, vrátim. Takže poďakovanie určite Honda Slovakia za to, že mala odvahu tú motorku na takýto test požičiať. No a keď vás o Afrike zaujíma teda viac vecí, či už o normálnej alebo Adventure Sports, tak si pozrite tie ďalšie videá zo Sardinie a dozviete sa o nej úplne všetko. Ja sa s vami lúčim z Brezna a púšťam sa na cestu domov do Bratislavy. Vidíme sa počas sezóny 2020 pri testoch motoriek. Majte sa pekne. Čauko.